Dnes je to tu horšie ako na psychiatrii. Z nejakého dôvodu sa začali rúcať sestričky z celej nemocnice. A ja s týmto tu som menej flexibilná ako obyčajne. Ale aspoň ste sa na mňa nevybodli úplne. No, cítite nejaké zmeny po zvýšenej dávke, duševné alebo fyzické? Mne už nič nepomôže, pani docentka. Ale čo? Jaká krivda sa vám zase stala? Viete, keď som videl tých sťahovákov... Počúvajte ma. A vy si myslíte, že len vám sa dejú krivdy? Ja som si dnes musela vybaviť druhú hypotéku na byt, aby som vyplatila dlhy po svojom ex-manželovi. A moja dcéra ušla do Venezuely s nejakým mierovým aktivistom. Nie. Áno. A môjho syna nechcú vziať na strednú školu, pretože trpí dysgrafiou, dyslexiou a dyskalkuliou. No. A moja výstavná sučka malteského psíka. Tu nakryl nejaký orech od susedov a ja mám doma 8 malých netopierov. Tak domu všetkému! Riaditeľ tejto nemocnice posiela do prdele. Čo? Pani docentka, počkať. Vymeňme sa, pani docentka. Poďte, trošku si oddychnite. Laškajte si. No tak, tak. Na chvíľočku aspoň. Vymeníme nožičky. Tak to vás trošku. Ne, paličku už netreba. Dám sem. No to vypnem. Tak, tak. Dnes ste mali príšerný deň.